Začíname vyhodnocovať 41. ročník behu oslobodenia mesta Zvolen, ktorý sa konal v novom prostredí základnej školy Emrazusa Zlatý potok. Po jednotlivých kategóriách sme zaznamenali takéto výsledky. Ideme vyhodnotiť kategóriu žiačiek. Na treťom mieste poprosím na stupeň víťazov, aby prišla Natália Sépová. Na druhom mieste sa umiestnila Ivana Machalová. Pardon. Rodičia majú určite radosť, teraz ich nevidím. Aha, tu sú. Dobre, gratulujeme. Víťazkou kategórie žiačok sa stala Alžbetka Garguláková. Známa bežkyňa, zrejme ste teraz o nej aj čítali v novinách, drží rekord, ak sa nemýlim, na majstrovstvách Slovenska. Dobre som povedal, nepočúva ma, ale zrejme áno. Takže gratulujeme víťazkám v kategórii žiačky. Gratulácie sú odovzdané. Odovzdáva Miško Haslinger, Marek Rojík a Monika Moravcová. Takže ešte raz, tretie miesto Natália Sépová, druhé miesto Ivana Machalová, prvé miesto Alžbeta Garguláková. Gratulujeme. Ideme vyhodnotiť kategóriu žiakov. Na treťom mieste sa umiestnil Timon Sirota. Nemáme ho tu? Timon Sirota? Nikde? Nič? Takže zrejme už bežali na ďalšie preteky. Na druhom mieste sa umiestnil Branislav Šipoš. Poprosíme Braňa na stupne víťazov. A prvé miesto v kategórii žiakov získava Simon Valent. Simon je tu. Ja som vám ešte dlžný kluby, čiže Timon Sirota, AK Danica, Branislav Šipoš tiež, atletický klub Danica, Simon Valent, priznám sa, atletický klub Nové Zámky, dobre som povedal? Nové Zámky, výborne. Takže tretie miesto Timon Sirota, druhé miesto Branislav Šipoš, prvé miesto Simon Valent. Gratulujeme. Prejdeme na kategóriu dorastencov. Na treťom mieste sa umiestnil, neviem, či je to správne, Tadeáš alebo Tadeáš Valent. Tadeáš Valent, nemám tu diakritiku, takže tretie miesto Tadeáš Valent. Takisto z atletického klubu Nové Zámky. Druhé miesto Jan Melicherčík z AK Danica. A víťazom kategórie dorastencov sa stal Jakub Škurla z running tímu Zvolen. A tu je, pardon, ja som sa pozeral na opačnú stranu. Chalani, gratulujeme, poprosím odovzdať diplomy. Takže v kategórii dorastencov tretie miesto Tadeáš Valent, druhé miesto Jan Melicherčík, prvé miesto Jakub Škurla z running tímu Zvolen. Chalani, gratulujeme. Ideme vyhodnotiť dlhú trať a začneme ženami, mladšími ženami. Na treťom mieste v kategórii žien do 39 rokov sa umiestnila Lucia Piatriková. Ľudská, gratulujeme. Inak organizátorka behu Buď fit, nie len aj ty. Druhé miesto Nikolka Sibilová. Známa tvár z Kováčovej. Nikolka je tu. A nie len z Kováčovej, ale hlavne z Kováčovej, ak ste videli ju niekde na... Bežecký topa. Samozrejme. A víťazkou, samozrejme aj absolútnou víťazkou ženskej kategórii sa stáva Miroslava Liptáková. Gratulujeme, výborné výkony. Takisto som nespomenul
kluby. Ľudská Piatriková nemá klub, ale budeme brať Zvolen. Nikolka Sibilová, Vývoj Detva. Miroslava Liptáková, AK Danica Zvolen. Zopakujem ešte raz. V kategórii žien do 39 rokov tretie miesto Lucia Piatriková, druhé miesto Nikola Sibilová, prvé miesto Miroslava Liptáková. Gratulujeme. Ideme na kategóriu žien nad 39 rokov. Na treťom mieste sa umiestnila Halina Širgelová zo Svetelka nádeje. Samozrejme v doprovode mixy. Druhé miesto, takisto známa tvár, Zuzka Šíberová. A nesmiem opomenúť klub Rýchle šípy z Volenská Slatina. A srdcom raným tých Zvolen, ďakujeme. Prvé miesto, zástupkyňa Svetelka nádeje, inak Zvolenská bežkyňa, rýchla bežkyňa, Ivetka Furáková. To je neuveriteľné, také známe tváre na stupňu víťazov, to sa málo kedy stáva. Celú sezónu sa vidíme, beháme všade spolu a teraz ich vidím na stupňu víťazov. Paráda. Takže v kategórii žien na 39 rokov tretie miesto Halina Širgelová, druhé miesto Zuzka Šíberová, prvé miesto Ivetka Furáková. Gratulujeme! Ideme na mužskú kategóriu C-čkovú. My ju máme tak označené, že C-čkovú, ale nie sú to vôbec C-čkoví bežci. Dokonca máme medzi nimi aj absolútneho víťaza. Ale začneme tretím miestom. Na treťom mieste sa umiestnil s časom 17 minút 18 sekúnd Marcel Škurla. Už som dnes povedal toto meno, ale iba priezvisko. Samozrejme, otec a syn si získavajú ceny na dnešnom behu. Takže Marcel, tretie miesto. Na druhom mieste Michal Šebeňa z klubu Atleti Vráble. Priznám sa, pre nás nová tvár, neznáma tvár a víťazom sa stáva absolútne známa a tradičná tvár Maťo Šíber. Maťo, chcel som ti povedať tým, že rýchle šípy z Volenská Slatina, ale vidím run for fun. Pardon. On je multi. On je jednoducho všade. Už som to viackrát spomínal, Maťo spravil absolútne víťazstvo v čase 15 minút 53 sekúnd. V kategórii mužov Marcel Škurla, tretie miesto, Michal Šebeňa, druhé miesto, prvé miesto, Matej Šíber. Gratulujeme. Dobre, ideme vyhodnocovať mužov nad 49 rokov. Tu vidím tiež všetko známe mená, takže toto tu bude pre mňa jednoduchšie. Na treťom mieste sa umiestnil Radek Šály. Inak z Banskej Štiavnice. Druhé miesto, bežec, ktorý beháva takisto za Svetelko nádeje, Ivan Čík. A víťazom kategórie nad 49 rokov sa stáva takisto známa zvolenská bežecká tvár Milan Valocka. Pozerám, chalani, že ste pomenili riadne kluby. To ani neviem prečítať, Milan. Tu budeš musieť dešifrovať tento názov tvojho klubu. Milan, to je univerzálny bežec? Milan? Tu som, na tejto strane. Musíš sa doľava pozrieť. Doľava, teraz, tak, tu som. Takže, kategória mužov na 49 rokov. Tretie miesto Radek Šály, druhé miesto Ivančík, prvé miesto Milan Valocka z klubu Univerzálny bežec. Gratulujem, chalani.
A ideme na kategóriu najkrajších, najmladších a najlepších bežcov, čiže kategóriu veteránov. Na treťom mieste sa umiestnil zástupca klubu 11. poldeci Ivan Ilavský. Ide, Divko! Na druhom mieste takisto tradičný bežec, tradičná tvár bežeckých podujatí, s ktorým sa stretávame úplne pravidelne, skoro na všetkých podujatiach, Milan Libo z biatlonu Vyhne. A víťazstvo si odnáša takisto známa tvár z bežeckých podujatí, zástupca z mesta Banská Štiavnica, Bohuslav Melicherčík. Prosím odovzdať ceny. Takisto, nehovoril som nejako časy priebežne, ale ak by vás zaujímalo, ako chlapi zabehli. Ivan Ilavský s časom 20 minút 32 sekúnd, Milan Libo 19 minút 50 sekúnd a Bohuslav Melicherčík s časom 17 minút 58 sekúnd. Parádne časy, chlapi. Gratulujeme. Takže ešte raz, v kategórii veteránov na treťom mieste sa umiestnil Ivan Ilavský, na druhom mieste Milan Libo a víťazom sa stáva Bohuslav Melicherčík. Gratulujeme. Týmto pádom sme vyčerpali všetky kategórie, všetky ceny.